What's up? Zdravite, technický typek. A dnes si ukážeme, ako sa zbaviť noise, a.k.a. šumu, a.k.a. tých mravcov, čo tam behajú. Poďme sa ale pozrieť na to, ako to odstránime. Rovno si prejdeme do Color Pageu, tu na dole. Ako môžeš vidieť, ja tu už mám nastavené základné CST a maličké úpravy iba, aby trošku sme vyrovnali kontrast a tak. S čím ideme dneska pracovať je to, že ideme sa snažiť odstrániť tohto veľkého šumu. Pozri, koľko tu je. Prejdeme si do 5. možnosti, Motion Effects. Začiatok sa nás pýta, v koľkých frémoch má zasahovať ten samotný Noise Reduction. Pamätaj si, čím vyššie číslo až po 5, tým budeš dávať väčší dôraz, ale zase bude väčší príkon na samotný procesor, čiže tvoj procesor zhorí, keď dáš 5. Ďalej máme na výber, či chceme, aby to riešilo rýchlo alebo lepšie. Vždycky máš výber rýchlo alebo lepšie, no čo už narobíš. Takže poďme na to. Skúsime nechať si ten faster na začiatku. Tu dole vidíme temporal threshold, tak poďme si ho vytiahnuť do hora. Pozri, čo sa deje. Predtým, potom. Predtým, potom. A keď môžeš vidieť, tak v podstate, keď je ten malý pohyb, ako tu sme ho mali, tak vidíš, že trošku nám ulieta ten pohyb. Ale to nevadí, lebo to je motion. V tom motion si môžeme spraviť potom ďalej malé korekcie. Ale najprv správame to, že odstránime ten základný šum, ktorý tu máme. Pozri sa, tu sa treba pozrieť do tohto bodu a dávam vyššie, až dokým mi ten šum nezmizne. Predtým, potom, predtým, potom. Stále sa pozeráme iba tu. Toto nás netrápi teraz chvíľku. Keby som dal na 100, tak vidíš, že ten šum už nejak nezmizol. Preto hýbeš dovtedy lumov a chromov, kým nedosiahneš toho odstránenia šumu a vyššie už nejdeš. Ja vidím, že okolo tých 15-16 mi úplne stačí. Nedávam vyššie, aby som zbytočne zaťažoval ten procesor. Ďalej, keď sa presunieme nižšie, tak vidíš, že ten motion, keď to dáme na 0, tak už vidíme, že zase sme sa vrátili späť do toho pôvodného. Čiže môžem vypnúť, zapnúť nódu, nič sa nestane. Tým motion opäť tým istým systémom budem posúvať trošku vyššie, dokým sa nezbavím toho šumu. Vidíš, takto je menej a už sa zbavujem toho šumu. Keby som dal úplne na 100, je to úplne zbytočné, lebo medzi 100 až poviem, že 10 sa vlastne nič nedeje 16. Takže motion si nastavím na 13,2 cca. V každom videu to môže byť nižšie. Ukážem si predtým, potom, predtým, potom. Výborne. Poďme sa zamerať na tú druhú možnosť a to je Spatial Noise Reduction. Takže semka máme opäť tie možnosti faster. Zatiaľ to všetko necháme na faster. A keď sa pozrieme teraz na tieto artefakty, kedy vlastne kamera robí takéto maličké zelené fliačky, ktoré vlastne tým ISom, ako sme šli hore, tak sa tam pridávajú. Niekedy sú to také červenšie a tak. Tak zoberieme tento Spatial Threshold. Začneme s tým pomaličky hýbať dole. Pozri, čo sa stalo, ako nám to pekne vyželilo. 4,9 predtým, potom, úplne niečo inšie, ako to bolo. Keď sa pozrieme na to video, tak vidíme, že trošku sme prišli o šarpy a detaily. Keď chceš viacej detailu, treba počítať s tým, že ten procesor dostane zabrať, tak dáme na better. Hlavne v tomto prvom úkone bude sa snažiť nechať tam čo najviac tých detailov, ako môžeš vidieť. Šaty sú ešte šatami a tak ďalej a tak ďalej. Ďalej, keď vlastne sme Spatial Noise Reduction a dáme na better, väčší detail. Bez toho, s tým. Bez toho, s tým. Keď prejdeme na Enhance, predtým, potom. Keď necháš ten Enhance, tak vidíme, že ostali detaily pekne, kde mali vo vlasoch a tak ďalej a tak ďalej. Poďme si povedať takisto druhý záber. Pustíme si play. Môžeme vidieť, jak je to tu všetko zašumené. Šumí. Prejdeme si do Noise Reduction, dáme si kľudne tú 3. Z lumov si prejdem, dokým sa nestratí ten šum, môžeme si to trošku zoomnúť, toto je vypnuté a posuniem, dokým sa mi nestratí ten šum, zhruba na tých 19,8. Nice. Motion dám takisto do dola a natiahnem si ho, dokým mi vlastne nespraví tú robotu. Takto, výborne. Dáme si na better. Nice. Ale vidíme, že stále tu máme tie maličké také tie artefakty, alebo ako to nazvať, tých mravčekov. Tak zoberieme Spatial Threshold, posunieme s ním, dokým nám to nevyžehli obraz. A pozri, jak sa nádherne stalo. Čo sa stalo. Predtým, potom, keď dáme Enhance, tak nám vráti oveľa viacej takéto fliačky, ktoré boli špinavý mikrofón sme mali, tak nám vrátil tieto fliačky. Keď si dáš faster, tak ti to úplne vyžehli. Nice, pozri na to. Pozri sa. V real time. Predtým,
potom. Máme toto spravené, ale trošku sme prišli o ten sharp, o tú ostrosť obrazu. Dáme si ďalšiu nódu. Tu máme noise reduction, ale viem, že sme prišli o trošku detailu. Prejem si na samý koniec, dám si sharpening alebo blur. Keď budem to pridávať takto, tak vidím, že OK, sharpen mi tam ide, leze mi tam. Vidíme, že toto je moc. Ale čo chceme, aby to nevyzeralo takto, ako keď sa to starým iPhoneom točilo, že tam je strašne veľa tých detailov, tak spravíme to, že stlačíme Shift a H, alebo tu si zapneš možnosť náhľadu a dáme AB. Zatiaľ sa nič nedie, lebo sme s ničím nepohli. Ale keď pohneme s tým detailom, tak vidíme, že čo ideme orezávať, alebo čo chceme, aby bolo sharpen viacej, hej? A chceme iba, aby sme orezali okraj. Teraz orežávame skoro všetko. Môžeme vidieť, že sem máme aj zásah do toho bieleho a tak ďalej a tak ďalej. Keď prejdeme sem ale na scaling, pôjdeme nižšie, nižšie, nižšie až na samý koniec, môžeme ísť pomaličky hore, tak my si nájdeme iba jednučký detailik tých koncov, nejako takto kľudne 0,2, 0,5, uvidíme, necháme na 0,4. Toto nepotrebujeme také ostré samozrejme, iba trošku to zaostríme. Nájdeme si bod, kedy je vlastne zaostrený ten Neumann, predtým, potom. Hovorí sa, vracame maličké detaily, keby si chcel tomu pridať, tak môže kľudne pridať na tom šarpe predtým, potom. Takisto si môžeme ten sharpening spraviť aj tu, pridáme si nodu, znovu prejdeme do blur, prepneme si to na sharpen, stlačíme Shift H, alebo tu na tomto okienku, ale odporúčam naučiť sa skratky, dáme AB, zatiaľ nič nevidíme, s čím robíme, ale dáme ten sharpen zatiaľ na 100, ono to bude vyzerať takto zvláštne a nájdeme si iba tie samotné konce, poďme dole, ideme pomaličky hore. OK. Keby sme dali takto, tak vidíme, že nám to bere všetko, ale to nechceme. My chceme iba jemnúčké okraje, napríklad také tie oči. Hej? To je super. Pozri sa na ňu. Nice. Vypnem. Môžeme si to trošku zašarpiť, ale iba trošku, netreba to preháňať. Predtým, potom, predtým, potom. Šup, šup. Predtým, potom. Nice. Vrátili sme detail pekne do očí a s tým som ja spokojný. Pomocou NRK alebo noise reductionu sa vieme zbaviť šumu, ktorý bol natočený v kamere, s tým, že vieme vďaka aj sharpeningu, ktorý je posadený na konci, vrátiť späť ten maličký detail, ktorý sme prišli, keď sme dávali preč ten samotný šum tých mravcov. Ďakujem, že si sledoval, vidíme sa v ďalšom videu, odoberaj lajky a všetko toto, mne to veľmi pomáha, tebe to tiež môže pomôcť, všetci spokojní. Takže zdravíte technický typek a vidíme sa ďalej. Čau.